Ahojte ľudia, ja som vždy pozitívny Marek. Dneska vás vítam v takom videu. Takže sorry za to, tom som nemal hlas, lebo by to furt vypne ako vždycky. Dneska mám novú kamerku, aby ste si ma aj všimnú, takže hej. Dnes si tam ukážem všetko, takže hrám Roblox. Takže dneska hrám Roblox, takže dneska hrám dneska hrám na papagaja a ja mám Elvisa, aby ste vedeli. Tuto je James, to je Boason. To, čo sa deje. Ne, ja sa si premietnem. Čo to je? Pozri! Ja som takéhoto. A tu je sova ešte. Takže aby ste si nevideli, takže hej. Na obrazovkom svojom, takže. A tu sú paroty, pozri, aký je krásny. Pozri. Pozri, aký je cute tento, pozri. A to sú krásne paroty. Aby ste všimli si mu, takže hej. Takže som tu boli proti tomu, lebo že... Upa, som si zabudol na hlas. Ešte mám jednu hru pripravenú, pozor, ešte mám nejakú hru pripravenú, tu je ten noob. Čo? Aj počkaj. Dobre, musel som si dať lieky kvôli tomu, lebo že ma táto volal. Takže aby ste nevedeli, takže hej. Lebo som chorý, lebo to je kvôli tomu, si musím brať lieky. Aj ráno, večer, ne. Môže byť aj ráno. Aha, pozri! Aby som takéhoto chcel mať. Ne. To sú čo? A tu sú nejaké papagaje. To svojera, o tom bola ostalsté ja mám. A to je skoro ako... To sa podobá ako nejaká ara. Aj furt to môže písať, neviem. Takže hej. A vy ste si ma všimnuli, aj tu sú nejaké. A chudák, pozri. Pozri, chudáčik je v nemocnici. Nemá toto chudák. Nemá nohičky. Pozri, chudák. Nemá nohičky. My sa presunuli Birkate, alebo čo to je. Aha, pozri. To je nejaký choub. To je nejaká vranička. Anička. Vranička, Anička je ugrenia, aby ste si všimli, takže hej. Takže no. A mi tu moc nepáči, čo tu je. Takže už mám pripravenú hru, uvidíte to jakú. Kamaráti, presne toto mám pripravenú hru, to som mal ešte pripravenú predtým, takže mi to nevadí, dneska hrám toto. Je skrátka, ideme na tú skrátku. Toto je lepšia skrátka, takže hej. Dobre, to skoro ne. Aby ste si nevšimli, ja už asi rok a pol natáčam, ešte nie tak, no. Sorry, kamaráti, mám svaté obložné. To nebude. Haha! A týpek! Bubi. Dobre, kamaráti, som tu. Ok, dúfam, tam moc nebude týpek. Takže, no. Alebo aspoň tu není. Je dobré aspoň. OK. Postavím sa ďalšie, tak. Dobre. A sport. Takže ideme hore. Ako? Ne!
kamaráti, už by som to aj zlobil ten príklad. A ne, chytala. Ale to ide. No, to mám kúsok. No, vidíte to aj sami. To mám kúsok, jej. To sa teší na mňa. A ja viem, v mojom prvom hlavnom kanáli vyjde, no troška mi to trvá dlho, kým budem zdravý, až vo februári bude nové videjko. S Elvisom ešte. Dobre bol. Tak, šikovný som, okej. GG. Ešte máme ďalšie posledie. No, teraz bude ísť tady to. Ne! Čo? Vieš čo, kamaráti, ideme na klasický server, lebo to nezvládam. Dobre, to sú klasickom serveri. Server. No, takže to bolo ľahké. Takže celkom dosť mám. Dobre, máme inú pripravenú hru, uvidíte to. Dobre, kamaráti, máte tu Monster Metro, aby ste si všimli. Ideme. Preč. To sú nejaké pušky. Ono si tam zamoradil. Uvidíte sa tam za chvíľu. Ja som to teda robil. Dobre, kamaráti, tu budú nejaké evaluátory, ktoré si dneska zahráme. Toto som už tu raz hral ešte. Okej. Máme si 20 bodový, takže už ideme hore, kamošky moje ľúbené, takže čakáme chvíľku, tu máme nejakú keycardku. Dobre. Upa. Taká myšle tak rýchlo. Jaj. To je prúser. Ideme na ďalší výťahom. Welcome to the world's slowest elevator. Please press the button and door close to get started. The doors will remain open for 40 seconds in case if you change your mind. To je nejaké pokazené. Asi. Hej. Ne. Však to je taká hra, ja musím ísť na inú hru, to nie je možné. Takže kamaráti, sme sa presunuli na Parrot. To kam idem, ne? Asi sa tam nedostajem, máme ísť sem asi. No. Čo? Dobre. Čo?
A zase huča, už nebudem asi hučať. Aj bože, to je parot strašné. Ne. Paroty majú aj haro, takže hej. Či papagaj, aj povedať parot, no. A čo aspoň by som hovoril slovensky. To asi sa tam dostaneme, asi dáme to. No jasné. Klasický server, ako vždycky. Ešte tu, ok. 2, 4. Yes! Čo? Ne. Sa kde dostal? Ja troška kašlem aj. Ne. Čo som to spravil? Ne, sakra. Dobre, kamaráti. Čože? OK. Je ďalší dor. Nebude tu diať. Aha, OK, chápem. Tak, super. OK, tak. Čo? OK, som to dal. OK. Ne, to je kvietka, chudák. Pozri. Tu sú ohni. Dobre, ďalší dor. Čo mám robiť? Aha. Takže, OK. Som kde? Na streche. Sa to mám dostať. Dobre, kamaráti, ideme na inú hru. Toto ani nezvládam, ani v živote nezvládam. Dobre, kamaráti, dali sme Billboard, alebo jak sa to volá. Ešte kto chce, o tom dáte 15 lajkov, bude ešte. Dojde zase ďalšie diely. To, čo robím. Marshmallow. Dobre, kamaráti, som to dal. A poď. Ne. Ideme rýchlosť. Ty kokos, to je aké ťažké. Ty kokos. Ne, kamošky moje. No, toto asi neviem hrať žilať, ale nikdy. Kamaráti, máme pripravenú hru, môžete počkať, lebo že toto... Aha, aj skip, OK. Toto má običko, aha. Čo? Ne, asi by sme mali ukončiť videjko. Aha. To je také veľké, lebo to tam ani nezostavím, takže... Dobre, ideme skákať. Čože? Ty si sa zbláznil. Dobre, kamaráti, keby sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, aby ste boli... Dajte... Len dosiahneme 100 odberateľov, takže hej. Takže... Jo. OK, aby ste vedeli, pridajte ma, máte tu Marek Hníz do 7, toto je presne moje. Na YouTube nemám tam 7, iba mám Marek King. Iba tam mám dole čárku King, aby ste vedeli. Dobre, kamaráti, dávam ženy alebo chlapci, aby sa vám videjko páčilo, chlapci alebo dievčata. Ja vás milujem. Zase čau. Ešte prvé dajte like a odber a ešte ma pridajte na tom Instagrame. Čau.